schválenie programu rokovania. Otvorenie prebehlo, schválenie prebieha, po tretie určenie overovateľov zápisnice a určenie zapisovateľa, po štvrté kontrola uznesenia predchádzajúceho obecného zasadnutia, inventarizácia majetku obce k 31.12.2013, správa hlavného kontrolóra obce o výsledku kontroly činnosti obecného úradu za rok 2013, schválenie plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na prvý pol rok 2014, schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia obce o nájomných bytoch, po deviate schválenie plánu zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2014, informatívna správa o činnosti obecného úradu, rôzne, tam je žiadosť pani Dominovej o prenájom obecného priestoru, diskusia, schválenie uznesenia a záver. Máte nejaké pripomienky alebo návrhy programu rokovania, niečo chcete zmeniť alebo doplniť? Určenie overovateľov zápisnice a určenie zapisovateľa. Za overovateľov zápisnice určujem pani Černiakovú a pána Porubského a za zapisovateľku zápisnice určujem pani Lukáčkovú. Máte nejaké námietky? Môže to takto ostať. Dobre, ďakujem. Po štvrté, kontrola uznesenia z predchádzajúceho obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo na svojom 18. riadnom zasadnutí konanom dňa 11.12.2013 po A berie na vedomie kontrolu uznesenia číslo 17 z roku 2013, po B schvaľuje rozpočet obce na rok 2014, po druhé schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie o dani z nehnuteľnosti na rok 2014 a úpravu rozpočtu za rok 2013, po C súhlasí odpredajom obecného pozemku Západoslovenská energetika na výstavbu trafostanice na parcele číslo 410/9 o výmere 25 m štvorcových. Ešte konečný verdikt nebol vyriehnutý, hľadajú sa možnosti riešenia. Je jedna trafostanica v bývalej tabačiarne a tabačiarni aj tu berú do úvahy, ale ešte stále hľadajú najideálnejšie riešenie zvedenie v Bratislave. Súhlasné stanovisko dali iba k stavbe, čo sme potrebovali na stavebné povolenie. Takže ešte nie je vlastne to doriešené. My sme len súhlasili, že keby sa muselo odkúpiť pre nich nejaká tá čas, teda nejaký ten čas pozemku, tak že viete o tom. Ale zatiaľ sa nič nepredáva. Tam potom ste ešte súhlasili s obsahom listu adresovaný okresnému úradu odbor starostlivosti o životné prostredie. Rozprávala som sa s pani inžinierkou Hruškovou, ktorá povedala, že oni nemôžu zasahovať do regulačného poriadku povodia, oni ho iba schvaľujú. Takže následne na to som volala pánovi Kurucovi z povodia, ktorý prišiel na stretnutie. Prebrali sme túto situáciu a tiež mi potvrdil, že regulačný poriadok by sa nemusel zmeniť, ale urobiť k nemu dodatok. Čo, aby sme merali tie vody a keď vieme, že kedy je kritická situácia, aby to tam bolo všetko zaznačené. Chceme teraz zorganizovať budúci týždeň stretnutie, kde sa stretnú štátna správa ochrany prírody, povodie Dolnej Nitry, obvodný úrad životného prostredia a my ako obec. A ešte teda, Peťo, keby si sa chcel toho stretnúť a zúčastniť. Tak komu zjavne výstavu by sme to mali byť. Takže, no. Ale presný dátum vám ešte poviem. Neviem, ešte pani inžinierka to upresní, že aby sa vedeli všetci zladiť do jedného termínu. No a tam by sme sa mali dohodnúť na ďalšom postupe, ako budeme chrániť ľudí a majetok pred jarnými záplavami. Zápisnicu potom by som vám dala prečítať. Alebo ktorý poslanec sa môže tohto stretnutia zúčastniť? Tak môže. Po D beriete na vedomie žiadosť o pridelenie obecného bytu pani Kozárovej. To sme jej oznámili, že žiadosť evidujeme.
aj zaradená do poradovníka záujemcov o nájomné byty. Potom sme tam mali ďalšiu žiadosť o prešetrenie obmedzovania osobnej slobody pani Supekovej. To sme sa dohodli s pánom kňazem, že nebudeme to riešiť, nakoľko toto už rieši polícia. Takže uvidíme, ako to dopadne. Takže my sme vlastne upustili od tohoto šetrenia, keď to už raz rieši polícia. Teraz za piaté, inventarizácia majetku obce k 31.12.2013. Poprosím pani inžinierku Boďovú, aby sa ujala slova. Vykonali sme inventarizáciu majetku fyzickú 27.12. do 28.12. a dokladovú od 29.12. Dátum predloženia zákona bol 31.12.2013. Mali ste doma tieto, takže nebudem čítať všetko. Je to dlhodobý nehmotný majetok, stavby, stroje, prístroje, dopravné prostriedky a tak ďalej. Pokladničné skonto, účtovný stav peňažných prostriedkov v pokladničnej knihe k 31.12.2013 bol 0. A skutočný stav peňažných prostriedkov hotovosti v pokladni obce sa zhoduje so stavom účtovným, rozdiely nie sú. Všetky príjmy a výdavky v hotovosti z pokladnice sú doložené riadnymi pokladničnými dokladmi. Čítam zo zápisnice. Pohľadávky obce. Dan z nehnuteľnosti fyzických osôb. Gajdoš Ivan Bratislava dlhuje 5,77 € Kubička Anton Žilina 309,41 € Inžinier Sarkoci Jan Limbach 250,45 € Totová Mária číslo domu 202 54,91 € Spolu 620,54 € Z toho pohľadávky za rok 2012 činia 200,40 € A je to od pána inžiniera Sarkocího Jána 175,59 a od Totovej Márie 24,81 €. Potom máte inventárny súpis majetku, ktorý si môžete prečítať. Nebudem to celé hovoriť. Dlhodobý hmotný majetok, pozemky, obstarávacie hodnoty a opravky. To je všetko v inventarizácii. Máte nejaké možnosti? Kto je to budič, pán Božilý? To je tie pozemky za materskou školou. Ja som mu volala aj trikrát, povedal, že zaplatí, bol tu aj pán. Cákoci, bol si pre tie postele, čo tu ešte mali. Áno, všetko vybavíme a zatiaľ ešte neposlali peniažky. Aj výzvu. Vedel to už je 2 roky. Aj výzvu. A nejako písomne sa ho pozlačí, alebo... Aj výzvu mu Alenka poslala, ale na zaplatenie. A ja si mu hovorím, aj osobne prelepovala. Aj to zdvihol, aj sa rozprával, aj slúbil, že áno, hneď to zaplatí a ešte do dnešného dňa nezaplatil. Takže zase ho budeme len vyzývať, telefonovať a... Daj na exekúciu. Najlepšie vytlačiť sa nedá? A prednostne, potom sa dostávame do prednostného práva, aj možno, že pozemky neviem, ako sú. No, on sa súdí teraz. No tak súdí sa, ale že tým pádom, bo dane sú prvorade. Vysporiadanie dane on musí prvorade. No, máme na to pánke, vieš, že ty si neviem. Ja som najnejšiu na exekúciu. Takže navrhujete? Jasné. Kurdičku? Tak. Však sa odjúbam dárky. No. Prečo nie? Však aj toho šatku. Ja som vás spomenul jedno, že samozrejme zuje. Aj ten mal 250 €. Ja by som ešte tie kontakty s Kurličkou tak náhradnú nožia nerobil, preto ja viem, že nie je to veľa, ale je treba s ním osobne jednať. A s tým ma pýtam, čo slúbe, aj všetko proste. Infraštruktúra je tam dovedená, voda, kanál, elektrina, všetko má. Takže stavebné povolenia sú, tak treba si to jednať. Budú asi neplatné aj.
lebo tam bolo nejaké, viete, že musí začať. Potom tam má nejaký limit, dokedy to treba ukončiť. Takže neviem, že... No, to bola... Pozrieť. To bola kúpno-predajná hľúba. Tejto bolo. V tejto bolo písané, že dokáľ má začať, dokáľ ukončiť. Inak má sankciu 500 000 korún slovenských, ešte bolo tedy. No však sme sa ukázali... Aj sme to poslali. Aj sme sa ukázali tých 500 000, keď mu to chceli zobrať. Aj sme to poslali. Ale zatiaľ je to, jak som počul, stále na jeho mene. Áno, stále. Stále je to na jeho mene. Preto, lebo tam bola dražba. V tej dražbe to niekto kúpil. Lenže on sa odvolal, Kudlička. Takže vrátil teraz sa to... Áno, tak sa to vrátilo naspäť a teraz to, sa to bude súdnou cestou riešiť. Takže... Ale majiteľom je stále pán Kudlička. No. Keď sme na pána Kudličku poslali, že požiadajú oni o 500 000 korun splátky a myslím, že 200 eur už to prežije. No. V rámci tej dražby, no, sme tam dávali pohľadávky, čo je dĺžný. Ale tam by sa mohla naša pozícia zlepšiť, lebo s nimi vysporiadané dane. Čiže ja by som to robil, že to sme... Dane majú vždy prvorade, musia byť uspokojené. No páni poslanci, vyjadrite sa teda, že... Pán Zrubec hovorí, že ešte chvíľku počkať. A Sarko si to už vlastne 3 roky. Nie? Už 3 roky to. A ešte nepoňujem. Aj tomu sme volali, lebo mali záujem o ten bielý dom. A povedal, že keby mu dajú 10 miliónov, že to predá. No to by to kúpil za 10 miliónov. Tam ho zoberieme, nechám, nech sa nazbiera, potom ho zoberieme. Takže... Lebo sme ho zháňali, takže nevedeli sme podať informáciu. Bol by záujem, pretože to len, že za tie peniaze to nikto nekúpi, samozrejme, čo on si žiada. Takže zatiaľ budeme vymáhať teda písomne. Že ja by som to tak riešila, že dajme mu výzvu teda posledný krát, že keď to nezaplatí do určitého času, ale postupíme exekutorom. Ja už som výzvu posielala dvakrát, navizrej vlastne napísané, že keď nezaplatí do určitého, myslím, že je tam 15 alebo 30 dní, a keď nezaplatí, tak ide exekutorom. No nedali sme to ďalej exekutorovi, to je pravda. Ale keď navizrej je napísané, to už je tak výzva, stáva. Takže už netreba dať žiadnu výzvu, je to nezapadá. Však to nie je prvý rok, čo sa to už takto ťahá. Takže už ďalšiu výzvu ja by som nepísala, ale ja som napísané. Ty už sa mu to toľkokrát písala a nereaguje. Už môžeme ísť ďalej? Takže zase poprosím pani inžinierku o správu o výsledku kontroly činnosti obecného úradu za rok 2013. V zmysle paragrafu 18. odstavec 1 písmena E zákona Národnej rady 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov zmena doplnkov a podľa plánu kontrol predkladám obecnému zastupiteľstvu správu kontrolnej činnosti za rok 2013. Predkladám správu o činnosti hlavného kontrolera obce Michala Žitavnou z roku 2013 a plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolera za prvý pôrok 2014. Kontrolná činnosť bola predovšetkým zameraná na dodržiavanie hospodárnosti, účelovosti a efektívnosti pri nakladaní s finančnými prostriedkami a majetkom obce. Vykonala som kontrolu inventarizácie majetku obce a záväzkov 31.12.2013. transfer a dotácií z rozpočtu obce pre organizácie a združenia obci Michalna Čitavou, pohľadávok obce k 31.12.2013, hospodárenia s finančnými prostriedkami základná škola, materská škola, školská jedáleň, hospodárenia obce, dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách, vedenia účtovníctva v súlade so zákonom o účtovníctve a evidencie používania dopravných prostriedkov a vyhodnotenie spotreby PHM. Z
Za prvé kontrola použitia poskytnutých transfer z rozpočtu obce. Predmetom kontroly bola poskytnutá dotácia z rozpočtu pre Slovenský zväz zdravotne postihnutých v sume 200 eur. Čerpanie prostriedkov použili na občerstvenie a potraviny na výročnej členskej schôdzi pre dary jubilantom a kvety v sume 200 eur. Slovenský zväz zdravotne postihnutých splnil povinnosť a vyúčtovanie predložil ako jediný v stanovenom termíne. ERKO dostalo dotáciu v sume 200 eur, prostriedky boli použité na prepravu autobusom, bola poskytnutá faktúra a pokladničné doklady. Hnutie ERKO splnilo povinnosť a vyúčtovanie predložilo. V stanovenom termíne napísala som, ale bolo to po termíne, ale predložilo. A naposledy predložila posilňovňa, tiež dostala 200 eur vyúčtovanie, to mi dneska podala pani starostka. K 24.2.2014 nepredložili žiadne vyúčtovanie tieto organizácie. To je družstevník Michana Čitavov v sume 5823 eur a Červený kríž v sume 200 eur. Konštatujem porušenie zákona 431 z 2002 účtovníctve zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a porušenie VZM obce Michana Čitavov číslo 3/2011, ktorým sa stanovujú podrobnosti o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce neziskovým organizáciám. Podľa vlastného VZM, keď organizácia, ktorá dostala dotáciu z rozpočtu obce, nepredloží vyúčtovanie v stanovenom termíne, dotáciu musí vrátiť. Tí, čo nepredložili, ani nič nevrátili. Tak je to každý rok. Na rok 2014 si nepodala žiadosť o dotáciu žiadna organizácia ani hnutie. Napriek tomu v rozpočte na rok 2014 mali schválené všetky spomínané subjekty po 200 a telovýchodná jednota 5000 eur. Konštatujem porušenie zákona 583 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a porušenie VZM obce Michana Čitavov číslo 3/2011. Pohľadávky obce nebudem čítať, čítala som to už v predchádzajúcej správe. Navrhujem s týmto nedisciplinovaným občanom postupovať podľa zákona a riadiť sa zmluvne dohodnutými podmienkami, čiže s tými, čo neplatili, neplatiči. Za tretie, hospodárenie s finančnými prostriedkami základná škola, materská škola, školská jedáleň. Správu o hospodárení tvorí príloha v tabuľkovej forme, ktorú som odovzdala všetkým poslancom. Nebudem ju celú čítať, je to tam prehľadné, môžete si pozrieť. Ak by ste chceli písomne ešte konkrétnejšie, tak môžem doložiť, len nemala čas pani učiteľnička všetko spracovať a predložiť mi ukončený rok 2013, lebo išli teraz prázdniny a povedala, že ak to bude záujem, ak to bude treba urobiť, tak dodatočne môžem podrobnejšie. Za štvrté, dodržiavanie zákona o finančnej kontrole podľa zákona 502 z roku 2001 a hospodárenie obce Michana Čitavov. Túto kontrolu som vykonávala priebežne počas roka po zaúčtovaní príjmov a výdavkov jednotlivých mesiacov roka. Boli prekontrolované účtovné doklady príjmov a výdavkov realizovaných v hotovosti ako aj na bankových účtoch. Na kapitálové výdavky bolo v rozpočte plánovaných na nákup pozemkov, opravu strechy a projektovú dokumentáciu 40 000 eur. Z týchto finančných prostriedkov bolo čerpaných 8 850 eur na nákup rozhlasov, na dofinancovanie projektovej dokumentácie a na merač rýchlosti. Z pôvodných 40 000 eur zostalo teda 31 150 eur. Tie výdavky a príjmy, s ktorými rozpočet neuvažoval, boli v priebehu roka upravované. Nehospodárne čerpanie verejných finančných prostriedkov konštatujem v týchto položkách. Faktúra za knihy, kompetencie a úlohy územnej samosprávy v hodnote 335,97 eur. Za projektovú dokumentáciu na odvodnenie v hodnote 4142 eur. A to nehovorím.
hovorím, že rok predtým bolo, myslím, že okolo 1200 eur na túto projektovú dokumentáciu použitých. V pláne bolo schválené 2000 eur. Za ďalšie, za upomienkové predmety a pohľadnice v hodnote 1315,66 eur. Za ďalšie, zmluva o poskytovaní služieb v oblasti CO 40 eur mesačne, čo je ročne 480 eur. Zmluvu podpísala pani starostka s pani Janou Magdalénovou z Podajských dňa 1.1.2013 na dobu neurčitú. Pani starostka absolvovala kurz v oblasti CO, kde po ukončení dostala certifikát, na základe ktorého bola oprávnená, plne kompetentná a poučená ako viesť CO v obci. Navrhujem bezodkladne ukončiť tento zmluvný vzťah a CO riešiť oprávnenou osobou, to je s pani starostkou Veľou Nadejovou, ktorá na to získala certifikát. Neefektívne využívanie finančných prostriedkov spolučinilo 6273,63 eur. Vyhodnotenie spotreby THM, auto, autobus, traktor a kosačky. Takže máte tabuľku pred sebou, iba prečítam, aj pre tých, čo ju nemajú. Za auto bolo spolu 1416,42 eur. Autobus 990,41 eur. Kosačky 939,74 eur. Traktor 744,55 eur. A oleje 143,59. Celkom spolu čerpanie v hodnote 4234,73 eur. Z môjho pohľadu konštatujem neprimeranú spotrebu THM na osobný automobil. V niektorých mesiacoch, hlavne v lete, cez prázdniny, to bolo okolo 160 eur mesačne. Neviem, pani starostka sa vyjadri, čo sa vybavovalo, možno to bolo treba, ale z môjho pohľadu je to takto. Na záver, boli skontrolované všetky účtové doklady a postupy účtovania týkajúce sa vedeniu účtovníctva za rok 2013. Konštatujem, že boli dodržané všetky zákonné postupy a právne predpisy. Vedenie účtovníctva po vecnej a formálnej stránke je bezchybné. Nenašla som žiadnu vážnejšiu chybu a nemôžem takže ak máte niečo ešte spýtať sa, spýtajte sa, alebo aj k tým tabuľkám zo základnej školy. No, čo sa týka toho, ako ja na svoju obhajobu môžeme toľko povedať, že zbytočne na to máte nechodíme. Chodíme vybavovať, boli sme vybavovať územné, stavebné, takže to sme osobne všetko pobehali z Volen, Bratislavu, Nové Zámky, Nitru, aby sme skrátili čas, lebo dnes, teraz som sa pred chvíľou vrátila z Nitry, bola som podať už žiadosť na štátny fond rozvoja bývania. Máme územné, máme stavebné, všetko máme, tak do konca mesiaca bolo treba podať žiadosti, všetko máme tam odozdané, teraz oni schvália, dúfam teda žiadosť a môžeme začať stavať. Takže koľkokrát som išla aj dvakrát do zámkov. Dobre, to bolo teraz tak nahustené, nie? Ale toto je za rok 2013 predložené. Odtedy no, sa to vymažené. No však za rok 2013. 13, v lete to bolo. Však to, že nie, teraz sa nebavíme o týchto mesiacov. Ja môžem pozrieť presne dátumy, mám pekne každý jeden deň, čo je docha, jak sa to volá správne? Kniha jazd. Mám každý deň napísaný, kde som bola, prečo som bola, za kým som bola. Môžem vám to prečítať od januára až po december. Netreba čítať, len o to ide, že niektoré veci sa dali poslať poštou, nebolo treba napríklad osobne to miesť niekde 60 km, 30 naspäť. A tak trošičku sa pozrieť na to, že aby sme zefektívnili to chodenie na tom aute, aby to nebolo len tak, že idem, mám čas a určité veci dali sa riešiť poštou, dali sa riešiť mailom a toto je z môjho pohľadu. A nikdy nevybavujem jednu vec, vždy vybavujem aj viacero veci, že nejdem len kvôli jednej veci.
Ja chápem, len podľa tohto by sme mali mať už toľko vybavené za rok 2013, že už by sme nevedeli, čo s tým. A nevidela som nič také, čo by sa bolo vybavilo a čo by bolo treba toľko nákladov na naftu. Prepáč, ale toto je môj názor. No všetko v poriadku. Teda na benzínu. To je ťažko povedať, či veľa alebo málo. Záleží na aktivite toho starostu, čo všetko zabezpečuje, čo všetko stavebné povolenia prosím. Je okolo toho roboty, ale ja si myslím, že vráťme sa tej podstate, čo sme prijali už na sebe. Že auto bude dráhať. Ja ako 10 rokov, kde som bol garážmajster, boli takéto veci, že my som chápal to takto, nie je proti tebe, ale to auto. Iné je auto, keď je garážované, aj to majetok obce, sú na to menšie náklady, pretože aj všetko viac vydrží. Jasne, keď je to majetok. Na to sa tie garáže. No keď sa tam nedáva len za to, že ja chcem ísť domov na aute a sem na aute, to je už problém. To je potom tvoj osobný problém, že to takto robíš. Prijali sme to uznesenie, ty si hneď povedala v ten deň, že to podržovať nebudeš. Čo máme tedy spraviť? My máme možnosti nejaké, ale nesteme to využiť. Nesteme to využiť, na čo? Čo je tam uznesenie, na nám treba dodržovať. Ty si povedala, že ho nebudeš. No a už by bolo, lebo ťažko dokázať starostovi, že ja teraz som išiel nadarmo. Možno, že trikrát ide nadarmo, aj to sa môže stať. Takže a potom, ak si zadeliť tú robotu, jasná vec. Ale keď mám auto v garáži a nechcem ísť možno, že 3 dní ven, tak to auto tam bude. A ono tam není nikdy. Ani sa dopiaľ není. Tak si súdne. Ja zistiem tomu auto dobre aj tebe. Vôbec to není pravdy tebe. Pretože auto tam vždy bývalo. Na čo by som obovoval na dvore, alebo tie na čo mám na dvore, keď je garáž na to spravená, sme ju prebudovali a spravili. A potom to není tvoje auto, ani pridelené, ani nič. Je to auto obecné, ty ho využívaš. A aj ďalší pracovníci, obce môžu, jasné, každý. Keď treba, tak sa to užije. Takže ja neviem, či by sa hodnotil, či veľa alebo málo sa minulo toho benzínu. Keby sa dodržovalo to, čo sme tu povedali, to by sa bol veľce rád. Ja si takže myslíte si, že keď to tam teda bude nosiť... No lebo ťa nebude nič vzvádzať. Že sa ušetrí. No keď každý deň chodíš do roboty, len prepočítaj to, štart na studenom, sem, tu studenom byť, za skúsek a tak, aj to má určité náklady. Možno, že je to viac, jak 3 razy Bratislava. No takže vyskúšame a uvidíme, že aká bude spotreba, že koľko minie. Čiže rozhodne, že menšia. Myslím, že to by som mal toľko nehospodárnosti na auto, čak jasná vec, ktorý by sa rozhodli. A bolo to jednomyselne prijaté. Čiže máme medzi sebou bojovať starosta a povedzme zastupiteľstvo. Bolo to síce niekedy, aj za mňa, ale ja som to nikdy nejak... No keď si myslíte, že teda s tým sa niečo vylepší, alebo čo, tak prosím. Lebo tam na zadnej strane knihy ja sa aj vyhodnocuje kilometre a spotreba. Neviem, či to robíš, ja som to robil. Nie, len koľko je kilometrov a teda tankovanie. Však tankovanie, ale keď ja som to robil aspoň tak, že za celú knihu, keď bola,
Tak som spočítal kilometre, lebo máš od začiatku až do konca, keď som spravil 5000 km napríklad. Lebo... A som natankoval, neviem, 700 litrov benzínu, tak ti krásne vyjde na tých 5000 km, že koľko máš. To je v každej knihe, čo som ja robil. A ešte tej soboty, tak potom treba povedať tým deťom, že už nebudem s nimi chodiť na futbal, lebo s prípravkou chodím v sobotu na futbal. A však to ti nechodím, nechodila. No, ale viete, no, že teda poviem, že nemôžem, lebo auto musí byť v garáži. No. V garáži sa nedá zobrať? Nie, to sa trošku priťahuje, že len zahlasí, pretože dá sa auto odomknúť a z garáže vybrať, no, keď ho potrebuješ. No potrebuje, to sa nebavíme. Aj sobotu chodí. Nechápeš, o čom sa bavíme. No dobre, keď len o to ide, že tam bude zahlasiť, tak ja tam zahlasím, nie je problém. Bavíme sa o niečom inom, nie aby si sa urážala. Ja sa neurážam, len hovorím, že aj v sobotu chodí, aj v nedelu. Veď keď chodíš, to je v poriadku s deckami, veď to ti nikto nebere. Lebo nemá kto. Nechvála, ale to hovorím, že toto má byť jedna zo zásad a koniec. Dobre, to je. A to si mala ty uvedomiť, ty sama, že aby to nebolo, že aby si to tam narazil. Nie, tu aby sme o tom jednali. Ale dobre. Však ty ako sama máš odpovedne viesť túto dedinu a musíš začať od seba teda. Keď len havier alebo cen ušetríš na tom. Symbolický, hovorím. Dobre, rozumiem, čo hovoríte. Poriadko. Hovorím, a nejakom dôvom, lebo viem, že to auto je potreba. To boli sme aj tak, že boli sme 8 rokov bez auta. A chodil som na svojom, teda, alebo autobusom. Aj ty sa to zvládam. A ja som chodil. Aj vlakom. Vieš, ako to bolo. A ja som chodil s svojím autom aj autobus. Že sme nekúpili. Viem, o čom hovoríte. Takže ešte niečo, alebo sa pohneme ďalej. Ja by som chcela, keď si sa vyjadrila ešte tej pani Magdalénovej, že aj platíme za... Ja im znam. Magdalénová. No práve som chcela ja ešte aj požiadnu ochranu dať takto. Lebo ešte doplním jedno vetou, že čo som pozerala, čo to všetko obnáša, to spravila vo vzadno. Áno? Áno. A doteraz sa to ako robilo, veď bývalý pán starosta vie. A že sú nejaké nové, že bolo treba dopísať mená, že je nová komisia, alebo pár zmien len. Keď sú nejaké nové veci, to všetko príde mailom. To sa tam len dopíše, zmení a podľa mňa je to neprimeraná suma, aby sme my ešte cudzú osobu platili za toto, čo sa dá urobiť tu. Takže my sme to robili doma s pracovníčkama, ja som niečo vypracoval, bo správom to sa porobilo. No, mali sme všetko zle. V 2011 tu bola kontrola. A mali sme všetko zle. A to bolo vždy aj bude. A teraz my máme problém, že všetko v poriadku. Ale ešte nebola kontrola. A čo bolo zle? Proste, že ten spôsob toho všetkého, tej evidencie, nič nebolo. Krízový plán? Všetko nebolo dobré. Krízový plán? Všetko. Všetko sa prerábalo. Môžete sa opýtať Alenky. Ale Heli, veď si za to chodila na kurz. Ty si poučená, ty vieš, čo treba robiť. Takže nemusíme za to otravovať, cudzinku otravovať. Takto. Ale takto, aby to bolo jasné. Ten krízový plán je dvojmo vypracovaný. Jeden je na obvodnom úrade. A čo je ho? Ja neviem, len kopec. Jeden na obci. A musí tam byť razítko, na schválenie som musel byť tam, tak musel byť dobrý. Ale tá omáčka okolo toho, ja nehovorím, že samotný krízový plán, štatút tam treba a tieto veci. Však aj štatút to bol. Hovorím to, čo ste schválili, ale tú omáčku okolo toho. Áno, veď za to si bola na školení, za to si získala certifikát, že to ovládaš a že by sa to dalo urobiť v spolupráci s pracovníčkami tu. Keď rozhodnete, že to zruší, tak ja jej vypovedám zmluvu a nechám to tak zatiaľ. To je môj názor, neviem, poslanci, nech sa vyjadra. Aj požiarnú ochranu tiež potrebujeme robiť, tá je tiež v takom katastrofickom stave. No, to nie je strašná vec. To nie je také, že by sme to nevedeli zvládne. To je môj 49 mesačne. 49 mesačne.
0,05% úväzok. Nehovorím o to, že, ako, že je to málo, že by som chcela viac, ale na porovnanie. Koľko roboty mám ja a koľko roboty má ona. No tak, keď dávaš návrh zrušiť, tak ja som za. Dobre, takže to uznesenia dáme. Musíte hlasovať. No áno, len ja si to musím pripraviť, aby sme vedeli, čo schvaľujeme, čo máme návrh na uznesenie. Takže schvaľujete, alebo čo? Ako to mám definovať? Zrušenie? Vypovedanie zmluvy o poskytovaní služieb v oblasti CEO. Ale či schvaľujete, alebo ako to mám, kde to mám zaradiť? Schvaľujete, alebo súhlasíte, alebo navrhujete, alebo tak som myslela, že kde to mám ako dať sem. Služieb v oblasti CO. Dobre, takže teraz... Prosím, napíšem len, že navrhujete a to pozriem v tej zmluve, že či je tam mesačná. Neviem. Keď nebola termínovaná, bola určite na neurčitú. Neurčitú, áno. Tak sa môže hneď. No. To je treba špekulovať. Tak prvému, tretí. Dobre. Takže kto je za to? Dám vám hlasovať. Nenapáči, nejak nedávaš? Natáčaš? Máme. Áno? Tak to sme dobre. Áno, neviem, ako mám jojk. Lebo to nemá zmysel, takéto hlasovanie, keď nepovieš, že do zápisnice, že hlasovali všetci, že sa hlasovalo jednomyselné a že treba napísať do zápisnice, že každého osobní. Pánu za to. Ale dobre, ty si to nepovedala. A nestačí, že keď to zapisovala... A čo, ona ne, nevidí. Videla som vás. Nie, ale pána, dobro hovorím, že jasná vec, že má konštatovať, jak bolo to uznesené prijaté. Keď vidíme, že všetci ste zvýhli hlavu, zvlhávú ruku, že ste všetci za, tak ja sa nepýtam ďalej, kto je proti a kto sa zdržal. Ešte niečo, alebo môžeme ísť ďalej? Ešte mne sa toto vidí, že sa to nehospodárne čerpanie. Čo sú to, aké knihy, kompetencie a úlohy územnej samosprávy za 335 eur? No tak teraz, keď aj to, keď chceme niečo, tak tam sú zákony. Môžem ti ich priniesť, to sú takéto hrubé, žlté knihy. A takisto, keď budeme chcieť vedieť, tak budeme si musieť posielať viac zákonov, aby sme boli v obraze. Či je to CEO, či je to požiarná ochrana, všetko? Dneska je to všetko na internete. Voľa, keď chodí na zbierkové návrhy. Aj chodí, nechodí už teraz, ale je to všetko na internete. Dneska je to, aby chodilo to všetko, to sa tam nájde. No ale to sme už zrušili. To už nechodí, to bolo v Lani.
však vlastne toto sú za rok 2013. Veci. Áno, to už bola suma určite narastla, lebo to boli, bolo na skladku. Za upomienkové predmety a pohľadnice 1315, to sa mi tiež bola strašne premrštená suma. A ešte potom sa chcem opýtať, že ten teda je družstevník vykamažitá, lebo tu riešime každý rok, že nepredložili a musia vrátiť a čo ja viem čo a prečo to stále nepredložia? S tým mám vždy problém obrovský a až na možno, že druhú, tretiu výzvu to dali vždy do poriadku. Takýto bod je dali. Ale toto je skreslené, to upomienkové predmety a pohľadnice, tam je to určite niečo iné. Viac toho teda, nie len upomienkové predmety. No tak je v zostave napísané. No to sú len upomienkové predmety a pohľadnice. To, čo sme odpovedali, to nie je reprezentačné, ešte iné. Toto je len, čo sme objednali, trička, deťom dali. No. Svečky sme objednávali asi 40 kusov. No, upomienkové predmety v hodnote 1315 eur. Faktúru ti môžeme kľudne hoci kedy ukázať, veď neviem, či si uvidela, že ja za čo to bolo. Ja som uvidela, no za toto, čo čítam, upomienkové predmety a pohľadnice. To boli tie trička. 170 eur bolo na pohľadnice z 1350. Bolo 15. Čiže vyše 1200 boli upomienkové predmety? A čo na sviečky? No ja neviem, čo ja neviem, čo ja neviem, pre deti, pera, čo teda neviem, čo teda neviem, čo teda neviem, čo teda neviem, čo teda neviem. Takto, že nemáme teraz nejaký obraz o tom, čo je. Neviem, prečo není predložené na dneska hospodárenie ovce. Určite je hotové. Určite. Keby ste tie máji, aby sme hospodárenie ovce za minulý rok, ja som, aj som ste povedal na začiatku, ale však to nie je normálne. Je všetko v poriadku, hotové teda výkazy aj všetko a my tu nevieme a budeme vedieť o 2 o 3 mesiace, že jak to spoznamenalo by. Prečo sme to nemali? Na hospodárenie už bude, aké je, on sa bude na niekto vyjadrovať. Nie záverečnému účtu, nebudeme záverečnému účtu. Záverečný účet, v poriadku, ten by sa mohol aj máť, ale hospodárenie obce. Vlastne v decembri ste mali zostaviť, že na čo sa použilo, a to bolo 11. 12. a potom už tam bolo len pár dní. Však sme upravili rozpočet. No ale tam tiež sme sa mali vyjadriť niektorým veciam, že prečo sa to navýšilo a zatiaľ mi to nikto nehovorí. Tých 2000 eur, čo som sa pýtala. Však to by sme videli z toho, keď bol predložený hospodárny obca za minulý rok. Aj. Ale neviem. Tak to vás nebudeme vedieť, lebo to tu nie je. Zbytočne si to komplikujeme. Zbytočne, lebo vieš, takto sa každý vypituje, vidí sa mu to veľa hinto, však podložím na toto, dobre. A tam je to už predsa len viac rozpísané. Máš nejaký ten obraz o tom hospodárení, keď to vidíš celkové. Koľko bolo plánované, koľko sme upravili, aké bolo skutočné plnenie. Však rozpočet je len orientačný, ten nemôže byť na 100%, ani príjmy, ani výdavky. Nie je orientačný. Je. Sa musí upraviť. No veď priebehu roka sa upravuje, alebo teda na konci roka. To som ešte nepočul, rozpočítajú nás to počul. A ako viete, na 100% alebo na 90% úrovni? Čak, to sa upravuje. No veď práve to hovorím, že ja môžem plánovať, že chcem toto, ale priebehu roka sa mi niečo vyskytne a chcem niečo iné. Túto maličkosť. No. Môj pohľad nehádajme. No však nebudem sa hádať. Pretože je rozpočet záväzný. Záväzný. Tak. Ani o korunu sa nesmie teda, alebo o euro prekročiť. Za to je to obecné zastupiteľstvo, aby ho vedel navýšiť a upraviť. Ale rozpočet není žiadny informačný, ale je záväzný. No a keď vám máte podielové dane, že vám prídu, tu vy hovoríte, že je záväzný.
a príde vám o 30 000 menej eur, tak ako môžete potom splniť aj výdavky, keď, no, čak prečo sa nerozumieme sa. Ale vy to hovoríte, že je, nie, ja som povedala, že je orientačný, že priebehu roka, čo by sme chceli robiť, a vy hovoríte, že je záväzný. Výdajok je záväzný. Prímoch není orientačný, ale predpoklad, aký dostaneme z čoho. A za to sme tu, aby sme ho upravovali. Ale nie orientačne, je prijatý, minulé v decembri nebol orientačne prijatý. Bol prijatý záväzný. Toto by sme chceli, ale na 100% to nevieme splniť. Dobre. Tak ešte? Ďalší bod programu je návrh všeobecne záväzného nariadenia o nájomných bytoch. Toto všeobecne záväzné nariadenie stanovuje všeobecné podmienky pri prijímaní žiadosti, postupne pri výbere nájomných bytov a postup pri schvaľovaní a realizácii ich prenájmu. Podrobnosti sa budú uvádzať v nájomných zmluvách. Ak máte teda niečo, tak sa k tomu vyjadrite. Takto to majú väčšina obcí. Asi je to zrovné, ktoré majú obce vyskúšané, tak čo k tomu? Nie, čo majú, tí, čo majú už nájomné byty, je to vlastne od nich. Je tam zaujímavé, že to nájomné bude na celý bytový dom 4%, to je na 25 rokov bude? Na 30. Na 30. Na 30. Na 4 roky. Môžete znížiť. Ako maximálne môže byť 5%. Do zákona. Koľko to vychádza, mám? No. Máme to aj počítané, že koľko to vyjde na jedno výzvu. Máme to, že koľko to neviem, ale čo sa týka tohto všeobecne záväzného nariadenia, prepočítané sú, koľko musí tá osoba zarábať alebo mať príjem, aby to vedela vykryť. No tam sú tie jeden na pole, že to nikto tu nevie, že koľko krát je. Treba si povieť záma. No ale ja to napríklad mám pripravené, mohli ste to mať aj vy pripravené. Na 1,5 násobok na jednu osobu činí 297,1 euro. Na ďalšiu spoločne posudzovanú osobu je to plus 138,19 euro. A na neplnoleté dieťa je to 90,42 euro. Takže trojčlenná rodina musí mať príjem 1,5 násobok 626,55 eur, aby mala nárok na byť. No ale tých 6 eur málo zarába v dedine. Také sú podmienky v tomto, všeobecne záväznom nariadení. No ľudia robia za 400, fabrika za 500. A zloženosť, potom bude dvaja príjem. Na človeka je 300. Lebo potom ďalšia klauzula je, keď nesplňa prvé podmienky, je tam ďalšia možnosť dostať byt, a to je trojnásobok životného minima, čo musí splňať tá trojčlenná rodina príjem 1253 eur. Ako na tieto dva byty, čo tu toto je? Nie. Nie. Také sú podmienky v tomto všeobecne záväznom, v týchto, áno, všeobecne záväznom nariadení.
som si to prepočítala podľa mzdy, násobku životného minima a takto to vychádza. To nájomné, koľko bude asi, ja tak to nevadí, lebo tak ešte to bude asi až na budúci rok. Keď sa môže spraviť potom dodatok k tomuto návrhu. Delíme už pôžom nevedňa skôrne načali stále. Ale bez toho, aby sme nemali toto všeobecne záväzné nariadenie, to potrebujeme ešte doplniť k žiadosti. Budem musieť zobrať zajtra alebo v piatok do Nitry. Najmä skôr. Jak počúval, oni to ani veľce nekontrolujú. Nie, ale potrebujú to tam ako fyzicky. Ale tak myslím, že potom to, čo ty hovoríš, môžeme upraviť potom. Tak by hromadu ľudí nebývalo v tých bytovkách, čo sú. Hromadu ľudí by tam nebývalo. Poveďte možno, že na tých dedinách. Všade sa prevedelo aj oči. Kvôli tebi platil nájom. No. To treba zmocniť. Nie, ja neviem na mani, či tu u nás koľko by to bolo? Nie, od 150 do 170. Bez energie. Kvôli energie. Z energiami. Z energiami, že to bolo v tej prezentácii. A čo znamená byt A, B, C, D, E? Podľa rozmerov. Podľa metroštvorcových. Áno, podľa obytnej plochy. A prevekslovali sme na ten väčší? Áno, ten väčší. A to som chcel sedieť. Čo vtedy sme to o tom hovorili, keď bola prezentácia, že chceme ten väčší, že pre tých ľudí, nechceme ten maličké byty. Záujemcov je dosť. Okolo 230 tisíc alebo koľko eur na ten. A toto je vyše 300? Áno. Koľko je to? 360? 300... Celý rozpočet na stavbu je celkom krátkom 404. Z toho zo štátneho fondu bude 240, potom dotácia 153 a úver 10 tisíc. Ešte náš osobný? Áno. Však máme dvoch zaujemcov na jednoizbový, asi 5 na dvojizbový a 6 na trojizbový, tak zaujemcov. No tak ešte chcete zmeniť teda to všeobecne záväzné, aby sme to som tu mohla spraviť potom. Hovorím, že dá sa upravovať potom. Môžu sa urobiť dodatky. Tak to je ale spomenúť. Tento návrh. Ďakujem pekne. Alenka všetci sú za jednohlasne prijatí. Ďakujem pekne. Teraz pristúpime k schvaľovaní plánu zasadnutí obecného zastupiteľstva. Alenka pripravila, ako ste dostali domov ten plán zasadnutí. No. Ale v prípade, že teda by sme mali nejakú zmenu, ako napríklad už je stávanie mája 30. apríla, tak posunieme termín buď dopredu, alebo dozadu, uvidíme. Takže nedá sa presne, alebo môžeme, ja neviem, umrieť, odísť. Však jasne, sa dá upraviť. No, takže toto je len návrh, takže, ale môžem. Lebo sa nám už stalo, že niekto striktne sa drží týchto dátumov a nepozrie si ani pozvánku. A potom, keď sme ho posunuli o jeden deň, tak nás tu traja ste prišli. Stáva sa, no. A preto hovorím, že... Ja by som mal k tomu pripomienku. Áno.
Keďže teraz nebolo hospodárenie obce, tak by som na 26.3.2014 20. aby bolo, to je poslednú stredu, marci. A potom pokračovali tak, jak sú. December by som zrušil, pretože už bude v hlubách. Už nebudeme sedieť. Takže by som dal na november, na 12, takto, že 27.8.2010 boli voľby. Určite budú o týždeň skôr, alebo o dva. Takže by som to ja presunul pred tie voľby. To je skôr také rozlučkové a prijatie všeobecne záväzných nariadených na nehnuteľnosti, rozpočet a tieto veci. Ale uvidíme, či sa to vynechá novému obecnému zastupiteľstvu, pretože bude to ešte byť možno, že aj do 15. decembra to nové obecné zastupiteľstvo. Teraz sme mali 11.12. v Lani, takže... No tak napravujem 12.11.2014, aby bolo posledné. Takže 20, a to bude 25. 12.11. No. 26. Poznačte a potom ešte si... Ja to mám poznačené. Ale tu kolegom hovorím, že nech si poznačia aj toho 23. Čo chcete? 26.3. To bude po mesiaci. Dobre. A potom apríl, júl, august. Tak, jak je v pláne. Oktober, jak je v pláne. A miesto to decembra, november 12.11.2010. Už to je také, že po voľbách, aby sme si tu sadli, neviem na čo, vieš. Že na čo hneď po mesiaci, teda od tohoto akurát vychádza, od toho 26.3. to vychádza akurát po dvoch mesiacov na ten november 12.11. Nechcete to radšej tak? Ja hovorím za to marec, že nebolo to pravdivé. Ja viem, čo dobré, ja potom to bolo každé nie pár mesiacov. Už potom po dvoch mesiacov, že nie je zasa za pár mesiacov, je zasa za pár mesiacov, ale tak. Až v máji. Až v máji. Takže posunúť to. Tie stredy posunúť po dvoch mesiacoch. Čak, keď som na to hospodárenie doručila domov, akože chcete aj raz zasadať, lebo to už je a nie, takže... Tak ale škoda, že ste to nepredložili zem. Až to také... To sme sa dohodli, že to tu bude. Sme sa dohodli. No dobrá, či chcete za to zasadať, alebo vám to len doručiť domov, alebo chcete návrh môj? No, oficiálne sa prejednáva. Čo ja doma mám? Vieš, ak tu sa prejednáva, každý dostane jasné, že domov, ale vôbec na zastupiteľstve sa môže povedať, prečo toto, prečo to, jak to. Vieš, takže môže budú mať niektorí pripomienky, alebo ani vidieť, možno, že nebudú. Rozumieš, ale to je také nelogické, že to není dneska. By to nebolo zaťažené vôbec na zastupiteľstvo nejaké. No tak sú poznačili ste si zmeny? Schvaľujete? S týmito zmenami. A teda, aké budú tie zmeny? To bude ako marec? Že bude 26. marca, potom sú voľby. Pán Zubec hovorila, pani inžinierka tá zas to chcela poposúvať. Takže no, môžete to... sa vyjadriť, tak sa vyjadrite. Takže teda ktoré zmeny? Pretože august je taký rozhodujúci a toto je aj presne na
štvrťročné hospodárenie nastavené a august je prijímanie základnej školy s materskou školou, problematiku a všetky veci. Potom je také sa. A potom by sme boli v septembri už, keď je dávno. Takže len tieto dva sme vložili, áno, to sa vloží, 26.3. in to sa nechá a toho 12.11. Ja by som takto poručil, že ten marec sa tam vloží, ostatné zostane a miesto decembra 12.11. je stredná. No. A keď budú sobotu voľby, tak budú sobotu, ale myslím si, že až na ďalšiu. Naposledy boli 27. novembra. Takže myslím si, že takto väčšinou ku koncu mesiaca to dajú. Ale vždy musí byť skôr. Nie, neskôršie. Ja nehovorím teraz o obecnom zastupiteľstve, ja hovorím, že o voľbách teraz, že keď to spravíme v nové vrnice. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme mali teda takýto plán zasadnutí s týmito dvomi zmenami. Takže jednohlasne. Bude o jednom, ja. Krátku informatívnu správu, čo sme robili od posledného obecného zastupiteľstva. Tak chronologicky pôjdem. Koncom minulého roku, ako sme skončili, sme museli vypracovať a podať žiadosť na prevádzkovanie zariadenia na vyškodňovanie odpadov v našej obci, na kazetu číslo 3. Aj s prevádzkovým poriadkom, pretože sa zmenil zákon a tie povolenia neboli platné, tak sme to museli všetko pripraviť, zaniesť. Teraz máme povolenie schválené do 31.12.2017, teda na 4 roky máme skládku oficiálne akože funkčnenú. Zase po uplynutí tohto termínu, kto tu bude, musí zase požiadať znova žiadosť o súhlas na prevádzku, aj na prevádzkový poriadok. 3. januára sme mali stretnutie za účasti železnice, elektrikári, životné prostredie. My sme uskutočnili obhliadku na železničnej zastávke o odstránení tejto stavby, kde všetky strany súhlasili s jej odstránením. Už máme aj právoplatné rozhodnutie na odstránenie stavby. Potom, keď sa odstráni, budeme riešiť opravu oplotenia, teda toho miestneho cintorína. A teraz 4.3., to bude na budúci týždeň, o 9.00 sa uskutoční zase jedno stretnutie tam na železničnej stanici, pretože tam sa musí riešiť vstup mechanizmov na pozemok. Tak by som poprosila pána Zrubca, aby si poznačil, keby o 9.00 tam vedel prísť. Lebo tam sa jedná, že tam musíme vypíliť nejaké stromy a cez ten chodník Blažkovi, buď ho rozoberieme, alebo voláčo. No viac slova, viac rozumie, ak sa hovorí. Takže keď by si si to poznačil, aby si tam prišiel 4.3. prídu zo železníc, zase elektrikári a títo a bude sa to. Lebo oni sami nechcú ísť bez toho tam, aby sme nedoriešili ten vstup na ten pozemok. Takže môžeme ísť ďalej. Takže už konečne bude tá zástavka. Ináč je to ich pozemok. Áno, je, ale my máme tam ten chodník. No a nechcú nám ho rozbiť. Takže ako to vyriešiť? Keď rozbijú, tak ho môžem opraviť. No, za to sa ideme tam stretnúť, aby sme sa dohodli. Lebo tam, keď bude výrub stromov, tam musíme tiež dať povolenie a tak ďalej. To sú prvývoľné náklady, ktoré musí si našať do nich. Áno. 4.1. sa konal stolnoce tenisový turnaj, ktorý usporiadal pán Pecho s pánom Kmeťom v spolupráci s obecným úradom. Výťažok z tohto turnaja 200 eur bol venovaný škôlke, za to si kúpili stoličky. Toto cestou chcem veľmi pekne poďakovať usporiadateľom za celý priebeh tohto turnaja aj všetkým ostatným, ktorým akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomuto podujatia. Pani Horárová doniesla tortu, aj tá sa podujala. Ešte čo sa týka materskej školy, od 7. januára máme novú pani učiteľku Vašičkovú, ktorá nastúpila na miesto pani Bujdákovej. Tá odišla na lepšie miesto. Toto bolo len zastupovanie, odišla do Brabel na trvalé pracovné miesto.
Od 13. 1. do 15. 1. sa uskutočnila v materskej škole komplexná školská inšpekcia, ktorá dopadla dobre. Ešte vyjadrenie písomné nemám, ale ja som s ňou osobne hovorila s pani inšpektorkou. Mala veľmi dobrý a pozitívny teda názor na školku, aj na našu spoluprácu, aj na učiteľky. Veľmi sa jej páčili aj prezentácie, ktoré urobili počas tej výučby s tými detičkami, takže myslím si, že nemal by tam byť problém, všetko je v poriadku. 24. januára mali sme tu niečo, bolo slávnostné ukončenie tanečného kurzu našich detí formou venčeka, bolo to niečo nové, čo tu ešte nebolo, to sa veľmi páčilo aj deťom, aj rodičom a ak sa podarí, budeme v tom pokračovať aj v budúcnosti, lebo myslím si, že tie deti nie je na škodu, aby vedeli tancovať spoločenské tance. 20. sme mali fašiangové posedenie s dôchodcami. 21. sme mali maškárny tu. A ešte som si vyhľadala, lebo tedy s tým tancom vôbec na poslednom obecnom zastupiteľstve, že veľa finančných prostriedkov dávame na mzdy. Takže som urobila taký prierez od roku. Ja som nehovoril, že je pre zamestnanosť. Že 60% sa dáva, ale je to len 30 a 28%, takže 1/3 rozpočtu. Od roku 2007 boli napríklad nám mzdy vyplatené 61 000, v roku 2008 70 000, 2009 62 000, aj voláčo, 2010 61, 2011 63, a v roku 2012 už boli 56 a v roku 2013 52, takže tam sú 11-12 tisícové rozdiely. To je menej ľudí, no. O jedného. No tak potom pán Krčmar má rozdielový 11-12 tisícový eur. No nehovorím, tie platy stúpajú, však ja som to prepočítala. Tie platy zamestnancov stúpajú, stále podľa tabule sme zaradili. Tak nemôžu byť nižšie. My máme teraz nižšie. Trošku skreslenie to hovorí, že určite nešli platy nižšie. Určite platy stúpali. Ale toľko to je? Sú enormne vyššie od roku 2008-90, ako boli predtým a ja viem, že ty čítaš percentá. Ja toto hovorím v korunách, v sumách. No v sumách, celkové. Za obecný úrad v roku 2009 alebo 2008 boli 70 493,93 €. Áno, ale keby videli platové tabulky, tak je to o niečom inom. A teraz máme v roku 2013 52 tisíc. V eurách 52 833, takže nemíňame veľa peňazí na tie vzdové prostriedky. No, pretože išli hore, ako osobné ohodnotenie išlo hore, išli hore zle. No takže menej vieme, ako sa vymialo. Verejné osvetlenie, mesiaci február, sme preberli meranie pouličných hlav vo večerných hodinách, tam sme sa dohodli, že ešte na hlavnej ulici nám pribudne 8 hlav, aby bolo celé toto centrum vysvietené na ich náklady. Realizácia projektu by sa mala uskutočniť mesiaci marec, apríl a keď sa to prepočítalo, mali by sme ušetriť okolo 1500 eur ročne na elektrickej energii, keď sa vymenia tie neóny. Bytovku, máme hotové územné, stavebné, teraz som sa o 3/4 vrátila z okresného úradu. Zaniesli sme tam žiadosť na výstavbu, takže budeme čakať teraz, aby to schválili. Záujem o byty je, ak som hovorila, 2 jednoizbový, 5 dvojizbový, 6 trojizbový. Z úradu práce máme 3 nezamestnaných na paragraf 52, aktivačná činnosť, začali sme s údržbou parku, hnojili sa stromy, kríky, strihajú sa kríky. Ďalšie oznám, pani Cagáňová všetko uhradila v mesiaci december, má zaplatené nájomné za január, za február, takže to všetko je v poriadku. Ach, skrátke. Máte niečo k tomuto môjmu? Práve. Alebo ešte podrobnejšie to mám robiť, alebo ako? Čo? No túto správu, za ten čas, čo sa nevidíme, do najbližšieho sedenia.
považuje za potrebné oboznáviť mestského zastupiteľstva, to tam dať. Ja by môžem vedieť, čo iné robí. Dobre, mňa by ešte zaujímalo, ako môžem k tým bytom, chcela by som vedieť tá pôžička, čo bude tých 10 094 eur, aké chcú od nás skrytie tej pôžičky, čo chcú? Kultúrák. Kultúrny dom dáme ako... Áno, ako zábezpeku. Áno. To je na technickú vybavenosť, tých 10 tisíc, čo budú tam zariadené. No, na 10 tisíc eur dávame kultúra. To nám môžu keď už jedná platím na hazár do celý kultúry, to zastavia. Na 10 tisíc eur. To je raz veľká zabezpieka. Kultúry to má ako... Ale... Čo to má 5 ale... miliónov, 6 miliónov korun, 200 tisíc eur, to je 20 na to. Možno aj málo hovorí. Úver je tých 241 tisíc, čo som hovorila, z toho štátneho fondu rozvoja bývania. 10 tisíc. A 10 tisíc z našich vlastných prostriedkov. Nerozumiem. Z našich vlastných prostriedkov je 10 094. Áno, a to už len na nás záleží. A zabezpieka je na čo? Na ten úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Ja aj tak, áno. Som sa vyjadrila. Áno, to môžeme udať potomosti tých 10 tisíc našich vlastných, ale to si zoberieme 10 tisíc ešte to rozumiem. Úver. Nie na tých 10 tisíc zabezpieka. Ja som to tiež tak pochopil. Ja som to pochopil teda špatne. Ono, áno, ono, to nie je, že... Pozrieť, vývania sú nezávesky, to je vlastne 6 miliónov. To je jedna stavba, to sa nedá nejak odjaviť. Ale to už zodpovedá, to už je 7 miliónov, to už zodpovedá, tak. No, tak, ale sa navíjali. To je jasné, to je riziko pri tých výdorkách vždycky. No, veď ten úver bude tak, to bude, že musí to robiť tieto nájomné, aby sa nám vrátilo na splácanie tých... A myslím, že to nebude problém. Iné obce to vedia robiť. To nebude problém, ja myslím, že nebude. S jednotlivcami si poradíme a ostatní budú mať záujem. 30 rokov prežívať. Jo, určite nie, ale keď budú bytom nejaké sociálne dôvody, čo vieme, že bude. Už nie je ten problém, aby to vyvážené. Nebude to také rúžové. No a teraz ešte tu máme, takže môžem prejsť ďalšiemu bodu. Ešte som informovala, že... Čo som zavodla? Sa traja nezamestnaní, ktorí ste to? Nudisti? Feutl, Kozárova a Bartošova. Marian Bartošová. To je Češky. No, tak to vám to poviem. Ja som dostala zoznam z úradu práce a musela som ich zobrať. Lebo teraz bolo taký boom, že treba znížiť v januári nezamestnanosť. Takže oni mi to dali, ani žiadne potvrdenia, nič sme nepotrebovali. Proste oni mi dali a my sme ich museli zobrať. Ale my to neplatíme, platí to všetko úrad práce. To majú nejakých 196 eur, majú mesačne, alebo tak nejako na 4 hodiny. Plánuje ešte potom aj ďalej? Áno, plánujeme. Ale tam už treba všelijaké žiadosti, potvrdenia, ale neviem ešte aj čo. No a potom sa uvidí, čo bude ku koncu roka s tými, čo poberajú dávky hmotnej núdzi, lebo ešte stále to nie je doriešené. Že si musia odpracovať na obci tie hodiny, lebo inak nedostane dávku hmotnej núdzi. Ale zatiaľ to ešte nefunguje. Ešte niečo? Pán Starký, som tu informáciu. Za chvíľu sa volí prezidenta, výrobná komisia. Jeden sa dosadil. Mali sme 4 nominovaných a jedného sme dosadili. 4 boli politické strany, že ale tá Čianka, tá tisíce teba zapisovateľca. Sme KDH, petícia Čarnogórskeho a Mosty. No. Tieto strany kandidovali poslanci. Na 5 sa nosí dobre. No.
na zasadnutí predvolebnej komisii, ktoré informovali na okresnom úrade. Teraz ich mohlo byť až 18 vlastne členov komisie. Áno, keby boli dali. Áno, lebo vlastne 12 je myslím za petičný výbor a 6 je za strany a hnutia. Takže 18 členov tu mohlo sedieť. Áno. No a najmenej je 5, aby sme mali najmenej 5, pretože 4 delegovali a jednoho sme museli dosadiť. A dosadili sme si svojho šoféra, aby sme mali aj my do Novizánskoho 18, takže to nám aj vyhovuje. Je to lepšie, keď je to náš človek, aby nám teda aj šoféra sme mali na našom obecnom aute, takže to je zistí, že je to lepšie. No takže, a vy čo viete, kedy sú voľby? To 15. a 20. 9. Takže to bude pred medzi, budeme mať to zastupiteľstvo marci. Pred prvým kolom. Pred druhým kolom. No, medzi prvým a druhým kolom. Čo poznámenia už vlastne máte doma o konaní volie. Tak, môžeme ísť ďalej? Máme tu v rôznom sme dali žiadosť pani Dominovej. Prečítam. Adresovaná je k nám. Ja dolu podpísaná Lubomíra Dominová, narodená 29.81, bytom Michala Žitavou, 169, vás týmto žiadam o pridelenie priestoru na účely poskytovania služieb v oblasti kaderníctva a starostlivosti opäť oblasti. Bože. Základné a skoré vybavenie mojej žiadosti vopred pekne ďakujem. Takže požiadala nás pani Dominová, či máme nejaký priestor na tieto jej kadernícke služby. Asi sa zaujímala predtým ešte rozhodne, nie? No, bola tu, lenže ten priestor, ktorý ona chcela vedľa Janky Zábranskej, ten ste odsúhlasili tým RKčom. Však to hovorím, že asi tu bola, no. Prednali ste to, tak má si obraz o tom, že či je niečo, alebo nie. No lebo ona ešte chcela aj tam, na tej starej pošte, kde máme tú výpravovňu, ale tam je to dosť také... Tam je to katastrofa. No, zlé. Ako havarie, by som skôr povedal, tam aj asi tam preteká aj všetko. Je by najlepšie vyhovovala táto miestnosť, tak, že neprišla manželka teda, alebo... Nebojte, že teraz na tomto návrhu. No, tak za to ste prišiel vy. Ja som jej hovorila, že nech príde na zasadnutie a že nech to teda nejako obhájí, alebo najlepšie ona keď povie. Alebo nie je dobré, keď cez tretiu osobu sa to rieši. Potom sme volali... Tak tam Majerko. Volali sme tým lekárom, oni to využívajú raz do mesiaca. Chcel by som ešte medzi tým povedať, je to už tretia žiadosť, ktorú žiadame vlastne nejaké priestory. Medzi tým už boli priestory pridelené iným osobám a ani raz nikto nás neostal okolo toho. Žiadnu to žiadosť nevidíme, prepačte. Tak to ja už potom neviem, prečo ju nevidujete, ale určite sme ju prinesli. Neviem, či ešte aj táto pani nerobila vtedy, ale potom šla na matersku. A neviem, či by to nedávali kde len panu starostovi. Ale určite tam bola žiadosť. Bol vtedy tam pán Benčo, ešte to zastupiteľské, pán Poškerský, neviem, kto to tam ešte bol. Takže určite, ja som bol ešte osobne sám za pánom starostom, ktorý sa nedalo dať ten priestor, ktorý je teraz vlastne pošta. Potom bolo to ponúknuté, ale už to bolo ponúknuté v druhom roku, kde sa zmenil hygienický zákon, kde nemohol byť spoločný vchod zdravotnícky a kadernícky, alebo takéto služby. A určite sme sa o tom bavili, pán Stavrov, pán Zvedov. Áno, však myslím, že to aj bolo nejaká žiadna. No, takže žiadosť by to mala byť, ale sa nenašli. Upovedané na to je všetko. Bavili sme sa aj s tými RK-mi, aj vlastnou so zastupcom. Keby im bol nejaký priestor ponúknutý, oni to potrebujú raz do mesiaca, môže to byť kľudne v knižici, môže to byť niekde tu na zasadačke, alebo proste by sa môže stretnúť. Je to využívanie na raz za mesiac, toto by bolo poskytované na mesiaci. Takže v podstate nejedná sa o žiadne nejaké služby, ktoré by ich škodili ulici. A nie je to na hudu, že to by bolo. Tam to nie som presne, ktoré nič, len na kompare. Nie, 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 nie
budú si do výdej strany. Máme nejaké priestory pre RKV? Čo máme? Jedine máme kultúrny dom a máme tú starú poštu. To je všetko, čo vlastní obecný úrad. Nechce si to zadarmo, vy sa to normálne najom. No však áno. Na našej náklade ešte bolo nám povedané, že obec nemá peniaze na tú rekonštrukciu, tak tieto náklady vlastne budeme našať my, takže si myslím, že by nemal to nejaký problém, čo sa týka opravy, alebo niečo také. Ešte ktorý je pani takto, ale keď môžem povedať, to bolo plánované ako šatne. Jedna javisko pri nejakých akciách, ženská a mužská šatna. Takže jednu sme hádam obetovali pred zábranskú myslí a to druhé, Jarko, keď tam každý mesiac chodí a má to zakruté, alebo čo? Čo má zakruté? Kľúče máme náhradné. Tak sme mysleli, alebo ja som to tak som nemyslel, že by sa využívalo aj na tieto, keď je nejaká akcia, proste, aby sa tam niekto mohol predviesť, alebo... Veď už keď je to zariadené, už to... Už do toho žiadame, už žiadame šiť. Ale vy si môžem byť aj ku mne, keď chcete. Je to do toho. Ide o to, teraz, strategické rozhodnutie, tak by som to povedal. Či sa obidve tie šatne dajú do prenájmu, lebo Erko sa môže ponúknuť toto a môže sa doniesť veci a neviem čo. Rozumiete, to je také rozhodnutie, že sám som na pochybách, či by som za to hlasoval, alebo nie. Fakt. Samozrejme, aj my sme si to niečo takým urobili, alebo tak by sme ľudia požiadali, že čo vlastne za to chce, hej, alebo nejakým spôsobom sa na to podiaľať. S ňou ste nekomunikovali s ňou? S ňou ste na to tému? Tam naraz niečo pochladlo po určitej nejaké tieto, to už jedno, nebudem to rozoberať. Myslím si, že keby sa stretla osobne s pani, tak sa dá vždy dohodnúť. Keď chcú obidve strany, vždy sa dohodnú. Koľko mám vystúpení do roka? Ja si nebavím, teda kde to školy, kde máš? Školy mávajú. Školy, máš. Školy, to sa môžu tu prezdušť, tak sa prezdušť. To sa tam nejako spomínalo. Odtal to jedno, čo neviem, čo sa to robí. To nie je využite, ja si vieš, že tam bolo kýnke, tam umývaš peca. Tam bol nahádzane, dva roky to tak vedel, čo tam dal. Keď tam budú spolu to zaplatiť, to je zákon, akým vodíš, že ja ešte nájom. Takže ona to chce ako oficiálne na dobu neurčenú. Keď tam však niekým robí zmluvu nejakú, že jedna alebo druhá strana vie vypovedať o určitých dôvodov, alebo to sa dá do každej zmluvy. Áno, samozrejme. To nie je na týždeň, na dva, na rok. Neviem, čo sa vám vyjadrila. Myslím si, že by ste bola u nás tedy a bavila sa o tom a povedala, že by chcela priestory a nepovedala na žiadny rok. Ona bola toho obecne pánovi. Takže máte na dvore, že nejako len dočasne by to chcela, nie nejakú dlho dobu. Že to aspoň vyjadrilo. Viete, keď vy niečo investujete a potom je tam vyjadrilo, to zase nie je nie. No, ona sama sa teda. Myslím si, že spoko. Takže to je obsadené, to je vždycká, že teraz.
reklamné miesto, nejaké máme. Oni tam majú veci, volávajú. Majú tam je, veci tam majú oni. Takže nástupky a čo ja viem. Ja by som navrhoval takto, že dneska to, jak je uznesený, zobrať to doma, to nie. Budeme mať do mesiac obecného zastupiteľstva, či takto, takto velice náhli? Určite na dneska. Rozumiem, že ja sa vedem, že pohovoriť, nech si pohovorí starostka alebo aj nejaký zástupce obecného zastupiteľstva. Iba tie skladané karmy, čo a nejako, kde to ukočírovadla. Potom by sme dali nejaké stanovisko. Lebo dneska rozhodnúť neviem. Ťažko. Jasné, vás nežiadam, že by ste okamžite rozhodli. Ale za tých 7 rokov by sme chceli nejaký protest. Čo by sme dali. Ja sa to všetko nepovedal. Viete, lebo vy viete, bo na ten termín... Nám nechcú ísť oni, že ušli nám z tej miestnosti, odtedy ušli, že tam je to vlhké všetko. Tam je smrad. Tam je vlhké, puch a čo ja viem, keď tam... Tam je smrad, boli to, čo... Však tam boli, že boli tie pipongárne, odtedy nám ušli. Lebo je to väčšie. A keď tam oni mesiac jednú, keď sa tam nevetrá, tak to tam je... Celá budova to tam je taká celá. Však celá budova je. Tam aj preteň sa dali sa vám ošetriť. Tak sa dohodneme, že teda zatiaľ bereme túto žiadosť ako na vedomie. Pohovoríme si so zástupcami toho RK, ktorý je zložujúcej organizácie. A dohodneme sa, aj vás môžeme prizvať, potom aj pani Zábranskú a môžeme sa nejako rozumne dohodnúť. Zatiaľ budeme brať vašu žiadosť na vedomie, tak vám aj odpíšeme proste, že sa to bude prejednávať na najbližšom teda v marci. Do takže zatiaľ teda takto. No. Takže otváram teda diskusiu, aj sa páči. Ale zase to ťahá. A že nevie tá pani, nevie ani, že... Áno, pre, ale sme to uvádza, alebo čo ja viem čo. Proste, to je tá chyba, že nevie sa to ukončiť. Takia, a nevedia, aké mu dajú stanovisko, ja neviem. Ja neviem, jak sa volá. Ja si viete, to je Bratislava. Halás, Dušan, halás. Povedať, čo chcete. Občania, nech sa páči, pán Pilek. 8. mája by som sa chcel povedať, či sa teda video robiť, nebude sa robiť. Či sa niekto chce podujať to, alebo... Mám vedel, čo napríklad bolo, aby to pamätlo.
chceš sa na to požiadať? Ja už nie je buď odvedenia obce, aby sa to robilo. No dobre, že potom nie je obecné poradie, sú poslanci alebo prípadne niekto iný. Vieš, lebo poslanci sa cieľene odstavovali od všetkých vecí. Či aj deti 1. júna, alebo čo robila komisia, čo to vždy tak jedno, tu tieto dve. Do financií komisia hovorila. Do... Lebo sú na to ovlasti, akože aj čo bolo napríklad. Do výborových, výberových konaní ani jedno nebolo bez toho, že nebolo komisionálne, ani jedno sa nestalo za tie roky, ak je toto. A boli to vždy. Boli ste tam? Ale my sme, aké výberové konanie? To je na všetko. Čo ste mali stavby, tak to muselo byť. Tie stavby tam boli. Robili sa dosť, ale výberové konanie je takto, že nehovorí o korune, teda o eure, alebo o 100 tisíc, ale hovorí o výberovom konaní skoro na všetko. Neviem, ja nesledujem stránku, či sa zmluvy uverejňujú, lebo inak neplatí. Uverejňujú sa? Te, čo napríklad, čo ja viem, s týmato páni, čo robili... Ešte nemáme podpísanú zmluvu. Ale napríklad, čo nám robili, ja nehovorím, zle si nazvala, že projektová dokumentácia. Ja aj myslíte na protipovodňové. O protipovodňové. Štúdie. To vedle štúdie. No to je napríklad je zverejnená, keď sa pýtate na to. Áno, tak to sa pýtam, no. Lebo tie by mali byť. Hneď po zastupnú. Aj z Veliharčiku, pred Vlani. Celé toto bolo... Mám pamäť komplet, celé to bolo toto v tej brožúre, ak si to dostali, tak je to aj na tom stránke. Ten... Ale zmluva s ním podpísaná, že nám za toto bude robiť. Je to zmluva. No, no. Tak je neplatná. Proti zákonu. Dokonca mala byť na web stránke, čo má... Neviem, či vláda, alebo ministerstvo, aj tam má byť. Buď tam, alebo keď obec má svoju vlastnú stránku, tak len tam. Nemusí byť aj tam. Neviem, nesledujem to, ale viem, že je zmluva neplatná, keď není uverená. Na ministerstvo má byť tá zmluva, ale keď obec nemá svoju vlastnú stránku, kde by to nemala zverejňovať. To sa týka... To takto... A starost sama hovorí, že nemá skúsenosti a že nerozumie tomu. On ti môže navrhnúť, čo ste, a my mu to zaplatíme. Za tie štúdie už 5,5 tisíca eur, to je troška veľa, a nepohneme sa s tým. To je... Alebo to rozhodlo o tom, že sa vykopalo pri nebohu Nenom Červnákovi ten kanál a tak zostáva, alebo tie jamy, ktoré sú, tak tečie voda opačne. Lebo je hlbšie tam teraz o 30 cm. Tá voda tam není. Ale my máme už pivnú ale... vodu. Ale to je žita. Tak. Tam je dobré. No dobré, ale teda... To určite to spravíme teraz, ja už bude dobre počasie. No dobré, dopočujeme teraz, tento 9. maj, potom 8. Áno, ja som, presne som chcela, že na tejto schôdze, lebo potom bude reku až v apríli, že to už bude neskoro. Ja som za to tiež, aby sa obnovili oslavy 9. maja, ale nie, čili, ale aby, no však teda. Ale aby obecný úrad to robil tak, jak sa to vždycky robievalo. Ale nemusíte byť obecný, však samozrejme. Ale však povinnosť toho obecného úradu. Každého je v tom. Čo veď nič tam netreba zorganizovať, plampionový sprievod, nikto nečaká, aby sme boli, nemusíme robiť také oslavy, že guláš, varí, nárisko, ale ten klasický, jak sme vždy chodievali. Dobre, tak sa teda dohodneme, ale v spolupráci teda s poslancami. Inšie ešte nebolo, za celé 4 poslancami. Toto áno, dobre, dobre, že zapadali. Dostali ste všetci poslanci. Ešte nič si žiadnu komisiu neprizvala k ničom, aby pomohli. Vypočúvam, len rozhlase, že starostka, pracovníci. Pracovníci už áno,
na to sme neboli za tie roky, čo sme boli. To nikdy nebolo. Ale tak... To vždy bolo pod hlavičkou obecného zastupiteľstva. Ale to obecné zastupiteľstvo aj muselo robiť. Zapájali sa do toho. No dobre. Takže, tak. Dohodneme sa, ešte, alebo Marci sa dohodneme teda, že na... Marci. Dobre. Prepracuješ si to, jak by to malo vyzerať, povieš nám, jak by to malo vyzerať a... Nie, v prvom rade prejav nebudem mať, lebo vtedy ste ma degradovali, že som sa... Ale veď, keď nebude guláš, tak nebude nič. Tak tam bude 20 ľudí. No tak teda, musím ja sa odpracovať. Máš čo je problém? Čo si urodovky, že... Pre občana treba niečo spraviť. Treba pre občana. To robí sa aj pre deti, sa robí, ale pre dospelých ľudí treba to stretnúť. Ale to sú dôchodcov, ja som nie ešte dieťa, ani dôchodca. Bývajú zábavy. Doma, mladí však, aj jubiláti. A Štefánska... No, ale to nie je ako také pohostenie obce pre občanov. To nie je pohostenie. A ten gulát bol pohostenie pre občanov pri veľkej príležitosti. Staviame maj. Tam prídu všetci. Tie peniaze, čo to stálo, nejakých 500-600 eur, alebo 700 eur dohromady, tento jeden deň, ale sa aj s gulášom, aj víno sme dávali, aj ty si dávali. Drahý odostroj nemusí byť, no povedzme, že drahý nemusí byť pár svetlizných vystrelí. Však budeme mať guláš, teraz budeme mať guláš starostov. To je zase niečo iné, hele, guláš starostov. Tam si musí každý všetko zaplatiť. Ale pohostenie občanov, prejavenie uľakej úcty od pracovníkov, obce... Pozri sa, kľudne môžeme spraviť ten guláš, rozhodnite sa, že to, čo ste robiť. My ťa platíme. A ty by si mal všetkých všetkých občanov, lebo vďaka nám máš robotu. Aj všetci ostatní, čo tu robia na obci, majú vďaka občanom robotu. Takže ja to tak beriem vždycky, že malo by sa niečo spraviť a až to si nebude nikto pamätať. To si teda, čo máci sa dohodneme. No, dobre. Že teda zorganizovanie 8. mája. Je diskusia? Áno, už je. Lebo pán Viller, akože je iniciatívny. A pomôžeme aj, zorganizujeme žiakov nejaký program. Dobre, aby som to zorganizoval, keby akože, aby ste to nemali byť natáčať, keby ste to tak pomôcť. Ešte hovorí, pričo. No. Program s tými dievčami. Ako urobí program a hlačo. Jasne, tam treba hlačo. To by bol program. No, takže prídeš od toho marca a potom sa teda dorieši zbytok. No, ale ešte chcem ja do toho povedať niečo, že vždy sa vie, že sa voľačo bude organizovať, alebo teda, že predbežne vieme, že aký program sa chystá, alebo respektíve bol predtým. A tak teda môžu povedať do toho niečo poslanci, že no, že teraz blíži sa pre vás 8. maj a čo budeme robiť? No, akože to je problém. A teraz napríklad, dôchodcom sme robili už tretí rok za sebou. Jedine pani Hoďová sa došla opýtať, či nepotrebujem hovoriť. Pani Hoďová, Nikto pánov poslancov nemusel povedať. A ja sa vždy pýtam, keď treba, ja som ochotná, keď treba niečo pomôcť. Takže nie je to, že poslancom sa do toho nezapájajú, alebo čo, ale však je to živé, treba prísť, treba sa opýtať, veď sme tu každý deň. Nie je to... Není taký problém, že zamlčíme niečo. Maroš, prosím ho načo povedať. No. Ja chodím do roboty na Popeňašu a nemohol som prísť. Dneska som si zobral dovolenku. Aby som sebou mohol. Prečo to nerobíte piatok? Alebo sobotu? Vtedy ti môže prísť pomôcť. Už teraz tieto rozprávame. Pritom, že budú variť guláš, že prídu pomôcť. A vtedy povedali, že nie, nebude sa to robiť, povedala to pani starostka Hela. Vtedy to tak bolo, to je dávno, to je 2 roky, alebo 3 roky. Nechajme to tak. To už rozviete mlieko. Teraz je do budúcna, treba spraviť. Ukončíme toto takto asi. Jak som to ja chápal, jasná vec, že hlavný organizátor a srdcov, to musí byť starosta. To nemôže preniesť na nikoho, pretože má najlepšie páky na svojich zamestnancov a aj na poslancov. Osloviť ich, povedať si čo ako, a nie, poslanci robte. A čo? Jakože, ty hovoríš, že vieme čo, však treba spraviť plán vždy, čo sa je robí. Ide tento, deti mali rád, hlavne rovo strieľo. Jasná večer, riaditeľka za to bola zodpovedná. Oslovil som riaditeľku, všetko to.
poslancov som oslovil, aby všetci prišli, vyhlasovali sa občanom, teda, že čo je pri vovníku a že potom bude taká, a za tých pár eur, to bolo, som považoval za taký sviatok obce, tam prišlo 300-400 ľudí, mohli sme sa porozprávať, pri troška vínka, pri troška guláže a potom teda ten ohňostroj, ktorý bol pre tej deti, však keď ste to videli, že ak behali po tom hrysku, hrali ten fotbal a keď bolo to sredne hýkalo to všetko, to bolo akože pre obec niečo a to je možno, že sa niekde inde dajú teraz tie peniaze, aj tak sa minú. Rozumiete? A vy ste to srdco, ja vám budem nápomocná, lenže vy viete, už ste to robil, ste v tom zapetnutí. Tak... Ale takúto akciu zorganizovať nie je problém. Ale ja som nepovedal, čo sa nerobí. Ja som nepovedal, že sa nerobí. No, ale veď sa robia inakšie. Prečo? Sa robí prvý maj, stáva sa prvý maj. Poriadku, stáva sa prvý maj, stáva prvý maj. Ja si myslím jedno, že ťažké už bude obnovovať po tých troch rokoch biedných také niečo, čo bolo. Ešte si pamätajú tí ľudia, aj teraz, keď som bol napríklad však oslovovaný aj Máňani alebo Derečani, že prečo to nerobí, lebo aj sem chodili. Chodili aj tí sem. A nie za guláš. To vidíš? Toto som počul, že tie... 40 ľudí bolo pri pamätníku, 230 bolo pri guláši. Pri pamätníku bolo vždycky menej ľudí. Pamätáte si, ako to bolo, že sme došli tam? Však to je jasné, že áno. A že všetci boli tam, že nezaujímali ten pamätník, ale ich zaujímal ten guláš a pitie zadarmo. Ja nebránim iniciatíve vôbec, keď to chce, veď prečo? Ja by som chcel ešte to by som chcel, lebo fakt sa, ja som tiež nevedel celkom tú cenu tej správy a tej vedľajšie. Teraz ja som chcel podotknúť, že som si zase prešiel ten kanál, akože som tie súvislosti, čo boli spojené, bol som sa pozrieť na tú hrádu, ako čo nám tu napúšťa, tú starú Žitavu a poviem pravdu, že úplne odstavená a prítok je zavretý. Asi to spravili minulý týdeň, neviem, lebo asi tak 20-30 metrov od toho výtoku je vysušené a potom je voda v Žitave. Na moste som bol, že si ma videl, jemne aj klesnutá a pomaly oteká, čiže ozaj to súvisí s tým žitavským ľuhom, že je to tá prepojená nádoba a výška hladiny teraz pomaly Žitave klesá dole až na tú úroveň žitavského ľuhu. Čiže to, čo nám bolo v tejto správe, čo ľudia jemne, teda poslala sú, ja ste vrátil, lebo som tým minulé zabudol doniesť, je napísané, že musím povedať, že veľa sa to potvrdzuje, lebo ja sme v novembri začali okolo toho rozprávať, tá voda v Močiari, tá nám čo to natlačili zo Žitavy nám do dediny, tú vodu, ozaj mu dvihli na tú výšku a tu je pani Arvajová svedkynia, že im stúpla takisto, ja som už mal toľko, ja som ti písal aj list, že to stúpalo a vody nepršalo, voda mi pri tome stúpala. A už tie, ak tie dážde prišli, nie to vyskočilo, už som myslel, že už budeme na tom vode, ešte 10-50 cm, už by som bol tak, že som čerpal na rozťahu. A zrážky minimálne, ja merám zrážky, každý deň všetky a sledujem to, čiže my, kebyže dokážeme sa dostať do toho stavu, Nová Žitava je podľa mňa o takých 1,20 m nižšie, jak točá táto voda z tejto starej Žitave, pretože z toho spádu, ak som si to pozeral, tam prudko za tou hrádou to ide dole, asi 1 meter a ešte na ten spád, čo je. Čiže tá voda by vlastne v tej našej obci mohla byť teraz v tomto stave okolo metra ešte hlbšie. Keby sme nemali natlačenú vodu do starej Žitavy cez ten napájací kanál. A ešte čo musím povedať, keby ten kanál chcel uchovať, treba argumentovať, ten je zanesený minimálne o meter, meter aj pol zeminy, je vyššie to dno Žitavy, jak si ho ja pamätám v minulosti. Čiže to, že nám ten pán inžinier Komorovský toto ukázal, je pravda, lebo tento rok žiadne veľké dážde neboli a voda stúpala a bola plný močiar. A to bola vlastne výška hladiny,
čo stálo pred tým mostom, výška spodnej hladiny vody našej obci. Stačilo, že prišiel jeden veľký prietaž, že načiem a boli by sme zatopení na tom konci, lebo sa to spojilo, prišlo by to sem a boli by sme dali. Čiže je to veľká pravda, aj žitavský ruch nám veľce škodí a treba sa to napájanie žitavy za to bojovať. A nebude nás to stať, asi pravdepodobne by nás nestalo žiadne peniaze, len listy, rokovania a petície. To, čo ste spomínali tedy, keď sa bojoval pán Zrubec, tak tedy bolo asi treba ešte viac bojovať a nedovoliť to napájanie žitavského ruchu. Keby nám to voľaký odborník vtedy bol pochopil, ja som si tiež pochopil a hľadal pre tieto správy. Toto je veľké, jeden ešte väčší problém, jak tej kopce, na ktoré som si ja vždycky myslel. To je pri prívalovej dážovej vode. Vtedy to platí. Aby teraz, keď spadlo za 2 mesiace voľakých 60 mm zrážok, bola tak vysoko spodná voda. A predtým nebola, stúpala, jak to začala. Presne tedy začala stúpať, keď to začala, tá voda sa tlačiť do močia. Takže ja tej správe verím. A myslím, že nám to objasnila. Ona je tu v správe napísané komplexnejšie, že nie len. Áno, jasné. Že aké podložie je tu, v jakých metroch, že je neprietusné. Ale toto podložie zo Žitavou aj s týma kopcáma súvisí. Áno. Aj ten lievik, čo je tu. Pretože keď na tom kopci naprší, siakne, nemusí tiecť, siakne, ale podzemná voda tieče len dole kopcom, nebude tam stáť. Ale to je jasné, že je to komplexný problém, nie len Žitavu. Ja som si tu Žitavu tak neuvedomoval, že by tam mohla vytlačiť až tak tú vodu. A je to pravda. Je to pravda. Neprší a voda je vysoko, stúpa až tak, že už pivnicia mám niektorý. Ja ešte našťastie nemám, lebo som asi ďalej, lebo vyšší, ja neviem. Ale ide to hore a to Žitavo. Nepršalo. Mám každý deň zrážky, môžem poslať, každý deň merám, celé týždne na stránke to mám moje uverejnené, denné zrážky, ako sú. A sumáre všetko od minulého roku. Nie, vody je málo napršané, a však počujete, meteorológovia hlásia, že je deficit vlahový a vodu máme vysoko. Čiže tam, keď tu Žitavu napustili, však ty tiež to vidíš, že teraz už klesla, a minulý týdne pršalo a voda klesala. A prečo klesala? Pretože neviem, kedy zavreli tú Žitavu. To neviem, kedy zavreli. Minulý týždeň, ja by som podatkoval, že voľa, kedy stredu alebo štvrtok. Stredu, tak vidíš, Janko, povedal som ti to cestu na zastupiteľstvo. Čo ti rozpadá? Žitava. Ono na nekonačnom pláne není, lebo celú zimu musí byť zavretá. Musel ju zavrieť nedávno. Ja som si tomu dneska pozrel, že to napotil. Je mokré, všetko je pekne, vidieť, že tá voda tam ešte bola. Ja som odzadu, ale stredu štvrtok to zavretá. Celú zimu má byť zavretá. Až na jar, teraz by sa mala marci otvárať. Už oni majú ľuh napustený. No, marci by sa mala. A tá voda, ja sa to pôjdem pozrieť viackrát, teraz z toho konca budem vidieť, ak sa bude pomaličky do Žitavského ľuhu trátiť a klesať. Ale to pekne vidieť. 20 metrov, už potom o týždeň bude možno 60 metrov prázdne korito a tak to je. A on nám túto vodu vlastne, to je tak nezmyselne spravené na tú ľuč smerom na Falubu, na Martinovu a potom k nám. A dvihnú nám tú vodu až do stredu močiara, my sme hotoví. A či tam aj hrázu spravíme, nespravíme, to je jedno, ono to príde asi aj spod. Čiže... Takže zbytočne sme nevyhodili peniaze na tie štúdie. Je to troška, mne sa to vidí za tú zdravú veľa. Nie, bolo to, že sa vyhodilo na to, no bolo to potrebné. Troška sa mi to, že nevedeli tú sumu. Ale toto sme vedeli. Dosť vysoká suma. No. Ja to najmenej 10 rokov, to viem, že to pomohli. Plesneme sme to neriešili, pán Zrubeď. Mne ste to takto nikdy nepovedali. Prehlúvali, čo ti mám čo? Vidíte, a zle sme prehlúvali, to nám zase povedal. Má pravdu, ja uverím. Čo? No dobre, že prehlúvali sme dole, mali sme prehlúvali hore. Prehlbovali sme od vtoku po začiatok nediny. No a presne, tak lebo už je vysoká tá voda a ona sa nám asi zemešťaná môže natrátiť. To je štátny podnik, my by sme boli aj ďalej, ale to je už chránené územie, aj to by sme boli išli ďalej, len neboli peniaze na to. Na to musí dať štát peniaze a nevedeli sme získať. Keby celá dedina napísala petíciu, ja neverím tomu, že by štát nebol na tedy peniaze. Radičová ponúka, ale nepreinvestovali 2 miliardy. 2 miliardy nestihli preinvestovať. Peniaze na proti ponúka. A to už nechajme tak. Tak ja som chcel povedať, že jak to sledujem a aj patrične sa určite raz za 3 mesiace ohlásim starostke, že upozorím na tieto veci, tak myslím, že táto spravedlnosť
veľmi dobrá vec, že veľa vecí to tu raz objasňujú. Že áno, že treba to riešiť aj tú Žitavu, tú hladinu u nás dvihnúť, ak je zanesená Žitava vodu do dediny, ale treba riešiť aj tento kanál, aj henten kanál, aby sme náhodou, keď príde tá veľká voda, keď sa to valilo vtedy tú zimu, a keď budete prietrži mračie, aby sme tú vodu vedeli do tej Žitavy dostať, ale aby sme zase zatopili dolný koniec, aby to malo kde odtieť, ak je to na Rušnici. Podľa mňa by to napájanie žitavského ľuhu mali nejako inak vymysleť, aby to bolo priamo z Novej Žitavy. Priamo z Novej Žitavy. Určite sa nemôžeš prirovnať, to je potok. To je potok a... Ale nám by to aj iným tom vyschnie. Pán Zrub, ja chodím okolo neho vládu. Ja viem, ale to je vedlejší potok. Áno, dobre, to je vedľajšie, ale teče tady aj dneska, tady teče intenzívne voda. Intenzívne voda teče. A u nás to nemá kde tieť, u nás to príde stále len do dediny. To má povode váhu, normálne inventári, to musí robiť, čistiť. A tento kanál je doba vlastne? Nikto. Nikto, no to si myslel. Lebo je na Falube pekný kanál vybudovaný, celý zarastený. Nikto. Takto, mal by sa starať vlastník. Len vlastníka není, tak nájomca. Nájomca je družstvo. Ja som aj oficiálne požiadal družstvo, aby to prečistilo, lebo ono to spravilo, ten kanál, že není funkčný. Pretože... To tak není celkom pravda, lebo kanál je kopec okolo neho. Voda sa do neho nemá kade dostať. Roba nižšie, na druhej strane na jednej, že položili rúle a zahrávali. Nie, nezahrávam, však áno, rúle sa tam a zahrávali. Keď sa... Ale s týma ťažkýma strojama za tie roky sa odoralo od kanála a za to je tá pôda nižšie a kanále vyššie. Tak to, kto to spravil? Ale to je na Falubskom, to je všade, to je družstevníci, no. Ja som to prešiel, to viem. Dobre, ja som toľko len chcel povedať, že ozaj to súvisí s tou Žitavou veľmi výrazne a hlavne tohto roku sa nám to ukazuje. Lebo predtým nás ste povodne trápili s vodou v vrchu. To som mal viatán, že to natieklo priehnisko, boli sme zatopili potom aj cez tú zimu, zázem z vrchu. Ale teraz už, keď to tá Žitava vytlačila, keď to bola kombinácia, že od spodu tlačilo aj z vrchu, ale teraz vidíme tento rok prvý raz, ja som tedy, keď som to prvý raz písal, že Močiar je voda, ak je to tá Žitava je voda, že nikdy nie je voda. A potom sa mi začala nedvíhať tá voda. Ja som tam nemal pritomne, že postupne to tam natieklo a dvíhlo všade tú vodu. A teraz túto už sme vlastne zatopení a neprší. Čiže vlastne je to, súvisí to určite len s toho Žitavou. Odinakal tá voda nemá byť. Lebo napršalo 6 cm za 2 mesiace, to som už aj odpalil. Ja to nedek nevoláš Močiar. No pre mňa to bude stále ten Močiar. Ty nemáš vôbec radosť, že tie deti sa tam hrajú. Teší ma to, keby mi to nebolo škodilo, keby sa popri tej železnici to pekne spravilo, ten kanál, že by odvádzal tú vodu od nás, ja by som sa z toho tešil najsám viac. Lenže ja to teraz stále pokladám, že ja som si myslel možno, že už teraz troška viac ho budem ľúbiť, lebo už som si, ja som stále dával stále vinu tomuto, stále viac a viac. A myslím, že asi tá Žitava bude mať ešte tú najväčšiu vinu. Ešte si to dosledujem. Že potom už možno, že poviem, že obecne... Lebo keď som sa ja opýtal toho pána komoru, že to nahlásil teda tých 3 metre výška na ozemnej zeminy... Ale to je pán Zubeč. Ja som sa sám kúval na tom kopci. Na tom kopci pri ceste som sa pri cintorine sám kúval. Koľko to bola výška? 2 metre, 2,5, 3? Počúvaj, kanál sa ešte hĺbšie išiel. On nie je. Na vlasy hĺbšie. Po zemne sa bavili. No, tento dedinský, čo je v strede. Čo ten tam bol? Bol a no. Si ho dávala hore? To ja neviem, že či išiel hore alebo dole. A čak, je to možné? Čo si tam zaplatil 10 tisíc? Ale to sme pod cestou robili. Ale ten kanál robili naši zamestnanci. Chodila si tam? Áno. A kde išli? Hore alebo dole? To je tam. Dole išli. O jeden centimetr. Ale nie. Tam bolo uvedené, že miesta by bolo navezené aj 3 metre tej zeminy. No a ten kopec, keď vyspadovali tam nakrajšie, aby sa tam sankúvali, koľko bolo vysokých hlbokých bočiach? No 2,5 metra to tam bolo navozené. Ja som to robil, tak ja viem. No koľko bol ten kopec? Oci to iná. Poviem jeden fakt a už skončíme s tým. No však akože čo si... 800 kubíkov zeminy sa tam navozilo. 180 kubíkov sa navozilo z mosta, no, keď robili tie jednotkové betóny. Počúvaj ma, dobro, betóny. No ja som to dosť práve nenapísal. A 120 kubíkov kameňa pod chodníky. Presne toto je ono.
tak keď si myslíš, že to je 3 metre výška, ta... na hektár aj 250... Vy to budete všade rovnako. Nie. Ja hovorím, 2,5 metra pri tom brehu, kde sme sa sankúvali, tam je navozené toľko tej zeminy. Pri prechode... Marian, no. Je to pravda? No, koľko pravda sa sankúval? No nie je pravda. Nie, 2,5, ale 2. No, určite, no. No, tak 2. Berem 2. A 2 sa navezie, no určite. Koľko tam je? Janko, no koľko to bolo? To bolo vyššie dňa, keď som... Tak ty si nášmikoval. No, tak čo? Tak toľko to bolo, no na tom konci. A pri Zrubcovi to bolo menej. Ale pri tom na tomto konci to bolo toľko. Práve, že pri Zrubcovi sa najviac navozilo. 70 cm. Pri Zrubcovi. Najviac. Tu medzi týma... Ja to mám na fotene, ja viem, jak to bolo. A vieš, že pri tom kopci sa navozili tie 2 metre. Ty ma nepresvedčenie. Tak ja som to robil. Ale nebol tam ten kopec 2 metre pri tom bočiari. Tak fotky sú od toho. Ale pri tej ceste bol 2 metre ten kopec, tak sa sankúval na ňom dole, do domočiara. Keď si bol malý chlapec. No áno, no. A zabúdaš na to, že bolo tam navozené, keď sa robil ten kanál podzemný od štátnej cesty. Však postupne sa tam toľko navozilo, nenavozilo. Nie postupne, to sa v 87. roku robilo, ako sa tam tam. Ja neviem, ja som sa do tejto, mňa tá zem, ako koľko sa navozilo, mňa tak nezaujíma. Ja si myslím, že to tam je nepriepustné podložie a bolo tam skôr 98 topolov a topol jeden denne dokáže počas leta odpaliť 300 až 500 litrov vody, to mám z internetu. Takže každý ten topol, ktorý tam bol, dokázal toľko to, tak za deň to, keď si dáte 100x 300 litrov, tak to máte 30 000 misky. Až dobre si myslím, že denne sa odtiaľ odpadli tie topoly minimálne 30 000 litrov. A preto to ja volám močiar, lebo to bolo stále mokré a pod vodou a tieto topoly tam nasadili starý otvor a preto, aby sa to odparovalo. No, to bolo to, tak. To však je každé mesto, je to tak. No. Ale to ma zaujíma, že, alebo sa divím, že starostka nevie, že ten kanál, ktorý sa znovu opravoval, sa vydvihovali, že koľko sa išiel. 30 cm pri štátnej ceste a išiel rovnomerne až po železnicu sa zvyšoval. Tam 30 cm, teda jedna skoro na tom istom mieste, skoro na začiatku, kde stojí teraz tá voda, predtým tam nestála, pretože tam bola o 30 cm vyššie. Teraz tam stojí až po tej, pretože sa prehlbovalo, aby tá voda tie... Zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu uznesenia číslo 18 rok 2013, inventarizáciu majetku obce 31.12.2013, správu hlavného kontrolóra obce za rok 2013, informatívnu správu o činnosti obecného úradu, žiadosť pani Dominovej o prenájom obecných priestorov, schvaľujete plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na prvý pol rok 2014, všeobecne záväzné nariadenie číslo 8/2014 o nájomných bytoch obci Michala Žitavov, plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2014 so zmenami, ktoré ste navrhli v tom marci a v novembri. A navrhujete zrušenie zmluvy o poskytovaní služieb v oblasti CEO 1.3.2014 a toto mám tie zasadnutia. Ale dám to, že schvaľujete plán zasadnutí s týmito zmenami toho 26.3. a to nové dny. To dám tam. 12.11. Dobre. A ešte chcete niečo dať do uznesenia? No toto bolo z tých bodov. Alebo súhlasím.
sa zapísalo v bytom. Nie, ja som toto, ale ja sa za to sa pýtam, či ešte chcete tam dodržovanie. No. Je jedno. Snesenia, no bez toho. Čo chcete? Ja viem, že to vlastne budeš robiť. To, ale to nebude to na rade. Bude? Keď bude Monika, bude určite. Jako si bude Monika? Bude garáži, alebo nebude? Cez víkend som hovorila, že... Nie cez víkend. Každý deň? No. Nesľubujem na 100%. Budem robiť čiarky. Tak to, ne, ne, to nepovede uznesenia a na budúce navrhnem opatrenie. Lebo aj ja to minulý týždeň som prišla o 7. No a čo? A čo má to zaniesť a nemôžem ísť a pršalo a nemohla som ísť autom domov. Nie? Treba ho zaniesť do garáže a potom mám ísť domov. To nie je tvoj majetok. No dobre, že na to som teda hoši. Tak ho môžem ísť, keď to predobec. Ľudia nechodia do roboty a on bude na bicykli a prší. Však to je vlačo, to je čo nie je vážny. Ide. Dobre, nebudem to riešiť. Dobre, tak ho budete tam mať. A každý deň vám teda zaujímať. Nie, my ho tam budeme mať. Obe to tam budeme mať. Dobre, tak. Ty si to zosobňuješ, tak ja. No takže, súhlasíte, môžeme dať hlasovať s týmto uznesením? Alebo, tak poprosím, hlasujte, kto je za? Všetci. Takže jednohlasne. Takže Marci sa môže...